Čaute, prišla moja úplne prvá objednávka, takže ju poďte se mnou vybaviť. Táto objednávka bola na túto deku, baby deku. A takto krásne ju idem zabaliť. Takže takto som ju zabalila. No a ešte na túto fialovú mini chobotničku. Takže som za to veľmi vďačná. No a takže teraz tieto dve veci ideme zabaliť. Ako prvým zabaliť túto malú chobotničku a to do tohto sáčka. Takže takto ju tam dám. A takto poskladám. No a takto som zalepila takto Lily Joy. No a takto je chobotnička zabalená. No a ešte túto deku. Pridám samolepky ako dáček, takéto mačičky. A už iba ďakovnú kartičku Lily Joy. Takto krásne objednávku môžeme dať do obálky. Ak aj ty by si chcel nejakú takúto objednávku, očakaj na Saša.sk, kde ma nájdeš pod názvom Lily Joy. Pa, pa.